že ja som im chcela povedať, že no už som strašne dlho nenatáčala žiadne video, ale že fakt, že dlho, takže vracam sa naspäť, ok. Jak to im povedať? Ideme hrať teraz Forsaken, ok? Ja viem, ja som vždycky robila content pri Dandy World, ale jak to mám povedať? Začala som hrať Forsaken, ok? Ja som proste začala hrať Forsaken, už nemám dačo, ok? Mám tohto tu, ok? Mám tohto a mám týchto. No, rozmýšľam, že asi ideme robiť storytime, alebo budem vám normálne robiť gameplay, každopádne. Jakože... neviem. Tak ja sa vás takto opýtam. Pokiaľ chcete storytime, tak ďalšie video, keď budem hrať Forsaken, bude storytime, ale zatiaľ to bude iba gameplay, lebo kamo, to je taký storytime, aký ste v živote na internete nepočuli, ok? To bude taký storytime, oh môj bože. Každopádne to ukážem taký secret, ok? Ja som tu našla taký secret. Hop, ne. Vstupujete hore, keď vlastne skočíte na kvetinu, na šelfku, potom hore, sem preskočíte. Ale to si radšej vypnite speedku, lebo to spadnete. Hop. A vidíte ten papier? To sa musíme dostať. Hop. Tak ideme tam. Pozri. Bam. Ja tak si to stupnite, ok? To budeme tak priklikávať, akože. Sorry, že ja sa zavádza to utekanie, ale ja to neviem, akože to je prečo to utekanie, chápete? Prepačte. To vlastne všetko je to takýto secret, lebo ja som to vlastne predtým akože skúšala nejako som vyliezem tak akože pre zabavu a Viola našla som to túto, takže tak. Rozmýšľam, buď si budem šetriť na Chansa, alebo si kúpim nejaký emote. Ale ako kúkime sa na toho Chansa, ok? To je super, kam proste, oh môj bože. Hilt, ok. Nejakú... Čo má za super schopnosti? No, ok. Ne, asi ne. Už mohol ednúť ten round. Jakože hej. Si zapám hodiny. Turicky. Bum, šakaľaka. Ježiš. Srač. Môj film mi tu začal behať. Bam, môj film mi tu proste začal sa zapol. Pardon. Up. Round end, prosím. Ideme kúkať. Ok. Rozobríva. Zastaja prakticky. Ok, no. Čo je to? Aha. To zbroj začíma. Doslova si tam behol. Dobre. Ne, prosím, poďme. Wow. Možno nebudem killer, ja som hrozná v tom killerovi, ok? Ja proste neviem to vôbec ovládať, prosím. Čo to? Neviem. Elliot. Ja si dám. Ja som už za tohto, ale kamo to sa nedá. Ja neviem vôbec, najviac všetko som sa tešila na toho
hnusného Eduarda, či jak sa volá. Aha, ja som volala Eduard. Pardon. Bože, nevadí. Ja? Áno, jasné. Ja neviem vôbec narábať s týmto tu. To je úžasné. Neznášam to. Vždycky si skápem, akože chápete, dám to odtiaľ, dám respawn, no tak pre vás vám ukážem, aká som hrozná frontová. Ja som sa najviac tešila na tohto killera, že kamu super. Najlepšieho killera, I can do it, kamu ja sa tak sotva tráfim, ty kokos. A všetci vždycky na mňa idú, ináč akože vždycky. OK, I hate it. To čo? Strašne kýva. A reputation to. Bam. Pečos. Ide vytrpím na takú jednu. Bum. Ide trafám. Zapomnili nadoriť. Prvýkrát, čo mi nekaz bol minulý. Ale to nerobí. To robí akože aj strašne málo. Borický. Mamo. Dávaj na vyššie. Je strašne vysoko. Končí. Toto je najviac, OK, toto je najviac božňujem, ja inak vôbec to neviem. Vôbec to neviem, nádore. Vidíte, ja vždycky to lostnem. O, už 9. Úžasné. Dobre, bye. Napíšte mi teda, či chcete, akože chápete storytime, alebo nechcete storytime, môže byť gameplay. To je iba všetko. Bye. A tiež sorry, že som bola taká neaktívna, lebo proste nemala som čas, chápete. Bola písomiek, poznáte to. Bye. Bye.